Premeny života v monarchii v časoch panovania Márie Terézie. Pod týmto názvom sa v piatok 17. júna uskutočnila v priestoroch depozitu Holíčskeho zámku medzinárodná konferencia. Okrem zástupcov mesta Holíč sa na nej ako partneri projektu zúčastnili predstavitelia nadácie Meam Stiftung, organizačná zložka cezhraničnej nadácie v Slovenskej republike, i zástupcovia niektorých regionálnych inštitúcií. Jedným z hostí bol tiež arcivojvoda Markus Salvator Habsburg von Lothringen, priamy potomok Márie Terézie, právnuk cisára Františka Jozefa I. a jeho manželky, cisárovnej Sisi. Táto konferencia je pokračovaním investičnej akcie, a to rekonštrukcia zborteného bastiónu juhovýchodnej strany Holíčskeho zámku. Musím poďakovať z tohto miesta pani Petrovičovej, ktorá so svojím Majem inštitútom bola jedným z partnerov, ktorí boli v povinnosti mať takéhoto partnera, aby sme mohli byť žiadateľom z norských finančných mechanizmov, z ktorých sme boli úspešní a získali potrebné finančné prostriedky na rekonštrukciu tohto zborteného bastiónu. Podujatie sa uskutočnilo v rámci projektu Premeny života v Habsburskej monarchii v období panovania Márie Terézie. Je financovaný z grantov Islandu, Lichtenštajnska a Norska prostredníctvom finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Konferencia bola zorganizovaná v spolupráci s Historickým ústavom Slovenskej akadémie vied a katedrou archívnictva a pomocných vied historických Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Konala sa pri príležitosti 275. výročia korunovácie Márie Terézie. Samotná korunovácia teda prebiehala 25. júna v roku 1741 a celá sa vlastne odohrávala v Bratislave. Tá hlavná ceremónia bola v dome svätého Martina, ale okrem toho aktu korunovácie, tak bolo veľa takých ako keby sprievodných programov alebo sprievodných častí. Tá korunovácia prebiehala podľa klasicky zaužívaných rituálov, len bolo tam niekoľko výnimiek práve u cisárovninej korunovácie. A to, že Mária Terézia, pretože bola žena, tak nešla na korunováciu na koni, ale na koči. Ako jediná sa vlastne pri ceste z domu svätého Martina na korunovačný kopec, ktorý bol vlastne na nábreží Dunajskom, zastavila u Mariánskeho stĺpu, ktorý vlastne nechal v Bratislave postaviť jej starý otec. V celodennom programe prezentovalo svoje príspevky viacero odborníkov v danej oblasti. Cisárovnu Máriu Teréziu v súkromnej korešpondencii priblížil profesor Jean-Pierre Lavandier z Lyonskej univerzity Saint-Étienne. Ďalšie zaujímavosti zo života tejto významnej panovníčky prezentovala Elena Manová z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Po tom, čo prišla na trón, tak sa musela potýkať s rôznymi nástrahami, či už veľa štátov, ako bolo napríklad Francúzsko, Prusko, nechcelo uznať to jej nástupníctvo, takže malo to veľmi ťažké, ale aj napriek tomu sa s tým vyporiadala a počas svojho života previedla rôzne reformy, porodila 16 detí, je známa tým, že zaviedla povinnú školskú dochádzku, urbár, zrušila procesy na čarodejniciach, s čarodejnicami. A ku koncu svojho života zasvetila celé toto posledné obdobie kultu po smrti jej milovaného manžela, kedy začala nosiť čierne šaty, ostrihala si svoje vlasy, rozdala všetky šperky a takto žila vlastne až do svojej smrti. So životom Habsburgovcov je spojené najslavnejšie obdobie Holíča. V roku 1736 kúpil panstvo manžel Márie Terézie František Štefan Lotrinský. Prestavbou pôvodného hradu sa z Holíčskeho zámku stalo obľúbené letné sídlo CK rodiny a prvé miesto v Uhorsku, kde sa začalo hrávať šlachtické divadlo.
Císar František Štefán založil a postavil manufaktúru na výrobu fajansy, ktorá bola svetoznáma, a teda holič bol známy nielen po monarchii, ale po celej Európe a svete. Takže zakladá v nedalekom Šaštíne manufaktúru na kartún a stavia rôzne pamiatky v holiči, ktoré dnes už častokrát aj tu nestoja, rôzne budovy, kde boli stolárske dielne, ubytovania, mliekárne, ale aj pamiatky, ktoré dnes tu nájdeme, či už to bol kostol dnes svätého Martina, skorej to bol teda kapucínsky kostol s kláštorom, bol zasvetený svätému Františkovi z Assisi, ktorý bol ako keby taký patrónom cisára. Ďalej stavia rôzne domy, ktoré vlastne sú okolo tohoto kostola, a boli tu rôzne aj také iné prevádzky, ktoré boli zamerané na poľnohospodárstvo, na pestovanie či už tabaku, ktoré sa vyvážali nielen do Viedne, ale taktiež po celej Európe. A dokonca v nedalekých Kopčanoch zakladá Žrebčín a Kačenáreň. Mária Terézia zmenila podobu rakúsko-uhorskej monarchie. Po 4-10 ročiach vlády ju zanechala svojmu synovi zreformovanú. S Františkom Štefanom Lotrinským prežila takmer 30 rokov. S Burgovcom patril zámok každovníku prvej Československej republiky. Čo sa týka manufaktúry, tak tá prevádzka funguje aj po smrti cisára. Neskôr sa preorientuje už na kameninu a postupne už nedokáže čeliť alebo konkurovať rôznym iným podnikom, takže postupne zaniká. Podobne ako Žrebčín v Kopčanoch po smrti cisára sa tam prestávajú chovať kone. Jeho syn Jozef II. Tam dáva ovce na vlnu a tiež to pomaly tá prevádzka postupne zaniká v priebehu času. Mnoho zaujímavého o panovničke Márii Terézii a Habsburgovcoch ponúka v týchto dňoch aj výstava v Holíckom mestskom múzeu a galérii v budove fajansy. Záujemcovia si ju môžu prezrieť zdarma v útorok až v nedeľu až do 18. septembra.